slávnostnom otvorení našej školskej televízie dovoľte, aby sme vám ju predstavili. Sme žiačky 3. C triedy a pod vedením pána učiteľa Pirončiaka sme sa spoločne rozhodli vytvoriť televíziu. Televíziu sme nazvali HAMA, čo sú začiatočné písmená z názvu školy a nášho odboru. Sme radi, že takýmito zaujímavými aktivitami naberieme nové skúsenosti a vedomosti. Veríme, že sa vám televízia bude páčiť aspoň tak ako nám a že sa bude ďalej rozvíjať tým, že televíznu štafetu preberú naši spolužiaci z 2. C triedy. Týmto sa chceme poďakovať pánovi učiteľovi Pirončiakovi a pani riaditeľke, že nám niečo také umožnili. Ja vám prajem, aby vás neopúšťala optimizmus, entuziazmus, aby vás to bavilo, aby ste mali radosť, aby aj tí ostatní sa chceli popíšiť a chceli byť vaši účastníci vo vašich reláciách a tým, aby sme písali zase možno, že inú novú, zase krajšiu históriu našej školy. Na zdraví, dievčatá, ďakujem, že ste do toho išli a že ste tak parádne rozbehli. Úspešný začiatok. Takže všetko dobré vám prajem, nech sa vám dobre darí, nech máte zaujímavých hostí, zaujímavé programy, zaujímavé reportáže a nech ste skvelý tým pracovníkov novej televízie HAMA. Všetko dobré. Vašej televízii HAMA prajem veľa úspechov, veľkú sledovanosť. Vám tvorcom prajem veľa energie, veľa sily a všetko najlepšie HAMA. V prvom rade všetkým gratulujem zakladateľkám. Dneska ste prevzali aj zakladateľské listiny, ktoré teda vás zaväzujú nejakej činnosti. Zdravie, lebo to je veľmi dôležité. Všetkým vám, dievčatá, veľa úspechov, to vám asi už každý zaželal. Ďalej vám prajem ten entuziasmus a tú iskru v očiach, ktorú vidím dneska, aby vydržala čo najdlhšie. Držte sa, som na vás neskutočne pyšná. Takže, milé dievčatá, ja túto televíziu berem predovšetkým ako 3. C, teda moje dievčatá, moju triedu. Som na vás veľmi hrdá. Prajem vám všetko najlepšie, veľa energie, dobrých nápadov, aby ste si to užili. Aj zábavu nejakú, aj skúsenosti nabrali a všetko, čo k tomu patrí. Takže veľa šťastia. Ja som veľmi rád, že takáto televízia vznikla, že sa to nejakým spôsobom naplnilo. Páčil sa mi ten príbeh s tými reportážami a z toho vznikla tá televízia a preto jej želám len to najlepšie. Dúfam, že bude mať tých svojich pokračovateľov, že to neskončí v jednom roku, ale že to pôjde ďalej, že samotní žiaci naberú tú odvahu a že budú chcieť byť na tej obrazovke, budú chcieť informovať ostatných spolužiakov o tom, čo sa deje. A verím, že ešte vám prídu nejaké kreatívne nápady, že to nejak dáme ešte dokopy, aby to bolo lepšie a lepšie. Takže good luck. Televízii HAMA by som chcel poprieť veľa dobrých skúseností, veľa zážitkov a dúfam, že táto televízia bude mať dlhú tradíciu na našej škole. Televízii HAMA by som popriala, aby dlhé roky fungovala bez nejakých zádrhelov, aby sa tam technické problémy nevyskytli, ale najmä veľa žiakov, ktorí by boli ochotní vystupovať do televízie, ktorí nebudú mať trému, tak ako mám ja teraz, ktorí budú predvádzať svoje zručnosti a to, čo sa v škole naučili, aby robili dobré meno našej škole. Dlhé roky. Nech sa vám darí. Veľa šťastných chvíľ, veselých chvíľ, takých ako máme my niekedy na vrátnici. Takže a veľa šťastia, veľa šťastných rokov a aby proste títo, čo budú aj ďalší žiaci, aby mali z nej veľa osohu. Tak otázka veľmi ťažká, ale dovolím si tvrdiť, že tento program sa mi veľmi páči, zaujal ma a prajem tejto televízii veľa úspechov, veľa poslucháčov, veľa sledovanosti a nech sa darí a nech to má veľa úspechu proste, to je celé.